Ľudia, je tu hra taká, ktorá sa volá, že Destruction Simulator. Tá hra je o tom vlastne, že máme ničiť veci, tak poďme sa ponoriť do hry, kde máme ničiť veci. OK. Vypnem si muziku. Wow. Tik. Sell. Tomover. Ideme do shopu. Holy. Môžem si kúpiť iba toto. OK. Poďme. Backpack. Storage. Nemôžem. 30. Nemôžem. Povedať, že to není toto. Ok. Plus 3 levels? Čo ti šibe? To ešte nie, tam je koľko level? Level 10. Neviem čítať. Boom. Dobre, však toto je zábava, kamo. Ok, kamo, toto je paráda. Toto ma baví, reálne. Kamo to ma baví. Sell. Ideme. Poď. Toto je dobrá hra. OK. 110. To je dobré. Dobre, takže čo to znamená? 4 sekundy. A potom je tu reload, že je 1 sekunda. A to sa je, že 3000. Backpack. 125 nemám. Kupujem. Je to len zbraň. Počkaj, ja som na starej mape. No tak to tu vystrieľam. Infinite Storage. Aké game passy sú tu? Na 100 robuxov. Pasy. Šprint. Mohli ste dať šprint, kámo. To baračky? Nie, to je vo vedľajšom leveli. Ktorý prosím pekne stojí... Ja to neviem, potrebuješ 15 level. To nie je až taká zaujímavé. A potrebujeme aký je level? Rank 3. To sú ranky už. To sú level, to sú ranky. Rank. Potrebujem level 55 restaury. Jo, odlogím sa mi tamto. Rank 1. No nič, dobre. Položím sem bombu. Robím na nich atentát. Tak som pekný atentát urobil. Ideme si niečo kúpiť. Mám raketku. Viete čo? Ja si budem šetriť na toto. Aj keď to bude 500 000 rokov trvať, ale stojí to za to. A nie, robím si sem dlho. Ale na Rescued. Jak to... Requested, či čo to je, ja neviem. Ja neviem čítať. Holy! What the fuck, kamo? Čo na jeden hit, more? Čum. A už mám plno. Ja už mám plno. Fly. Áno. Presne tak. Takže potrebujem väčší backpack, kamo. Sorry, Tomover. Síha. Tak to ide dobre, ale ja som preskočil rovno 2 ranky, neviem, či baťohu. Čebum, dobre. Dobrý. A tam, pum. Ale že to rovno prijal proste 100. Ja som nič neurobil. Takmer. Pum. Kráľ, okej. A otvoril som si nové priestory. Čum. Poď, preš.
Tak to jo. Tak, to som dobre zahral. Pum. Tak to si píškam o 9. level. Dám to sem. A toto asi dáme tam. To si píš. 1000! Tak ja som chcel, že urobíme one. Si našetríme na tú 1 sekundovku, že na budúce video, ale tak asi nie, no. Tak možno ešte toto video to urobím. Hop! Aha, rekonštruuje sa tu. To sa rekonštruuje. Už sa na to síle, vole. Dobre, všetko je rekonštruované, už viem kam to idem dať. Idem to dať na toto, tú väžu. Tomu ver! Tomu ver! Ono to aj spadlo, hej? Tak, počkaj, dám to sem. Stále nič! Počkaj, no to drží na týchto ramenách. Teraz som sa vedavý, jak prežiješ. Nepadá stále. No, a teraz čo? Teraz čo spraví? Stále nič. Ešte ďalšie tu máme. Dobre, poď, spadni. Už. To čo je za retardovanú reč, že nepadne? Keď teraz nespadne. Ale je vo vzduchu. Nehovor mi, že ten jeden rebrík ju drží. Kamo je, aleluja. To si... Yes, konečne. Nedostane, že nič. To dostane iba... Bude to vyzerať jak na leteckej nehode. Dobre, ešte. A potom bude, viete čo? Potom bude 1 sekunda prebíjať sa. Tomu to bude perfektné. Yes. Yes! A to nič moc. Ja pôjdem asi na tú najnovšiu, škoda, ešte tu neexistuje teleport. Takže to sú vlastne tieto pásy. Opa, kde sa? Kam tu nikto není? To je pre mňa tá mapa. Iba pre mňa je. A už viem, kam dám tú bombu. Pozri sa. Pozri sa na toto a pozri sa na toto. To určite patrí do seba. To určite k sebe pasuje. Pozri sa. Do keľu. Ty tu dír. Ne. Yes, kamo. A teraz sa tam hodím. To už. To tak veľa, kámo. Level it up. Ideme si kúpiť nový paťoh. Kámo, yes. Yes. Tento si kúpim. Homu ver. Ty krávo. Jaký veľký baťoch. Ja to proste iba klikám. Ja to chodím a klikám. To je všetko, čo ja robím. No a teraz som zvedavý, koľko maní dostanem.
Vidíš všetko, čo sa dá. Je deštrukcia, môžeme. Vlastne to sa tá hra volá Destruction Simulator. Na toto hovorí o všetkom. Toto je to tá deštrukcia. Počkaj, to nie je nic zničené. Prečo nie je nic zničené? 4000, oh my god. Dobre. No strašne malá, za to veľmi silná, ale... No silná nie. Dobre, to som... Boxy som úplne vymazal zo sveta, ty kokos. Z Robloxového samozrejme. Level it up! Posúvame sa ďalej. A ešte toto tu urobím. Takto jo. A ešte tam... Dobrý zvuk to má, ale tento zvuk každý radi počujeme. Priznajme sa, kto toho počuje. Rád. Peňažky. Modrý lucky block, že by to bol lepší. Kámo, to čo je? To čo je? Level 23, ty kokos. To čo je? Aká je tá najlepšia zbraň? A to už je za Robuxy, počkaj. Najlepšia zbraň je táto, ale to je za Robuxy. Najlepšia zbraň zadara. To je táto, stojí 100 miliónov, prosím pekne. Ale ja mám... Nemám ani na toto, počkaj, ja som taký chudý. Equipet. Na toto mám, to je nič moc. A toto je dobré, to je perfekto, ty kokos. Tak, kúpime si Explosion. Stop. Tak. Musí byť. Tak, máme bez zbrane. Ty kokos, jaký backpack. A máme level 23 chaboši. To značí, že ideme oveľa ďalej. Ideme rovno na level 20, arenu 20 teda. Ja to iba stojím. Dobre. Bom. Tak to má obrovský výbuch. OK. Ešte som si kúpil ten lepší baťoch. Počkaj, ja to dám do tejto veže, čum. Či čo to je za... Ja neviem, čo to je za vež. Či čo... Nie, čo to je vôbec. OK. Aj regeneruje. Takže ľudia. Za dneska by to bolo možno všetko. Ďalej pre ďalší part. A... Uvidíme sa asi do budúce. Čus.